Vítajte pri druhom videu z našej série workshopov o klimatických emóciách. Naposledy sme sa rozprávali o tom, čo to klimatické emócie sú. Povedali sme si nejaké konkrétne typy a ako sa môžu prejavovať. A dnes sa budeme venovať tomu, ako sa v nich nestratiť, ako tieto emócie navigovať a čo s nimi robiť. Na začiatok by sme si teda chceli zopakovať niečo to z minula, a teda, čo to sú tie klimatické emócie, alebo inak povedané klíma emócie. Sú to teda pocity, ktoré v nás vyvoláva klimatická kríza a jej následky. Tieto emócie neprežívame oddelenie, nie sú to nejaké jednotlivé krabičky, ktoré proste si môžeme zaradiť a od seba odsunúť, ale tak ako emócie všeobecne tvoria spektrum a sú prepojené, navzájom nejakým spôsobom spolupracujú a často môžeme pociťovať viaceré naraz. Konkrétne akým spôsobom spolu súvisia, ako sa prepájajú, môžete vidieť na tomto kolese klíma emócií, ktoré sme spomínali teda aj v našom predošlom workshope. Príkladmi konkrétnych emócií môžu byť klimatická úzkosť, žiaľ, hnev a mnohé iné. A čo je dôležité je, že sú normálnou reakciou na nenormálnu situáciu. Čo ale teda s nimi? Ako s nimi zdravo naložiť a vysporiadať sa? Na to, aby sme vedeli, aké kroky potrebujeme podniknúť, je dôležité rozumieť tomu, ako funguje tento proces vyrovnávania sa s klimatickou krízou. Na to, aby sme dokázali pochopiť tie jednotlivé kroky, ktoré potrebujeme podniknúť a akým spôsobom sa prakticky s tými emóciami vyrovnať a ako s nimi pracovať, je fajn najprv porozumieť tomu, ako tento proces vyzerá. A teda každý z nás si pri prežívaní a vyrovnávaní sa s klimatickou krízou prechádza rôznymi fázami. A my to tu máme teda rozdelené na také 3 veľké fázy, ktoré sú rozdelené potom na také konkrétnejšie, menšie kroky. A tie fázy sú teda tá prvotná fáza, potom nejaký medzikrok a potom už ten nejaký koniec, nejaké to finále života s klimatickou krízou. Čo je dôležité spomenúť je, že na tieto faktory má veľmi silný vplyv naše okolie, naše zázemie, naša situácia a naše napríklad socioekonomické prostredie a podobne. Tak, prvá fáza tohto procesu vyrovnania sa s klimatickými emóciami je fáza, ktorá prichádza na začiatku a má také ako keby 4 kroky. My sme si ich tu nakreslili tak nejak lineárne a oni často lineárne môžu byť, ale nie je to ako keby jediný spôsob, akým môžu prebehnúť. Aby sme ich ale lepšie pochopili, tak si môžeme povedať, že prvý tento krok je nejaké neznámo. Kedy o tej klimatickej kríze nič nevieme, kedy nejaké emócie voči tomu nemáme, lebo proste je to niečo, čo ide úplne mimo nás. Potom môže prísť prvotné uvedomenie si, kedy sa k nám dostanú nejaké informácie. Začneme si uvedomovať, že aha, toto sa deje, toto je niečo, čo by mohlo byť rizikom, alebo naopak je to niečo, čo môže byť vyriešiteľné a tak ďalej. V treťom kroku príde prebudenie, čo znamená, že si silnejšie uvedomíme, že nás naozaj môže ohroziť a vtedy začneme pociťovať už nejaké silnejšie emócie. A posledný krok, ktorý sa môže objavovať v tejto začiatočnej fáze, je šok, ktorý môže prísť s nejakou veľkou katastrofou alebo proste silnou situáciou, emocionálne nabitou situáciou, ale nemusí, môže prísť aj jednoducho tým, že príde k nám nejaká informácia alebo niečo, čo sa stalo, čo je pre nás proste poslednou kvapkou. A je to teda šok, v ktorom pociťujeme veľmi silné emócie a začneme sa v nich trošku utápať. Ako som ale povedala, nemusí to byť takéto lineárne, nemusí sa u každého človeka objaviť všetky 4 kroky. Môže napríklad prísť po prvotnom uvedomení si rovno šok, lebo sa stane nejaká katastrofa. Alebo naopak sa niekto k tomu šoku dopracovať nemusí. Čo je ešte fajn si pripomenúť, ten nejaký rozdiel medzi tým prvotným uvedomením si a prebudením je, že v prvotnom uvedomení si sa často objavuje nejaké potláčanie tých emócií alebo denial, ako by sme to povedali po anglicky, toho, čo sa deje a tým pádom ako keby sa snažíme nejako oddialiť od toho a nepracujeme tie emócie tak silno, lebo máme pocit, že však vlastne nič také strašné sa nedieje a bude to v poriadku. Dôležité pri tejto prvotnej fáze, pri týchto začiatkoch, kedy si vlastne tú klimatickú krízu len začneme uvedomovať a tie emócie sa objavujú poprvýkrát, je snaha nájsť nejaké nástroje na to, ako tie emócie zvládnuť, ako sa s nimi vyrovnať. Tieto môžeme práve pri tejto prvotnej fáze rozdeliť do takých 3 typov. Prvý typ sú práve činy, či to už môžu byť individuálne zmeny alebo snaha nejakým spôsobom sa organizovať a pridať sa k nejakému kolektívu. V druhom rade to môže byť smútenie, ktoré teda
nie je ale explicitne len smutok, ale môže byť prepojené aj s ďalšími emóciami, ale ide o nejaké vlastne negatívne pocity k tomu, čo tá klimatická kríza spôsobuje alebo môže spôsobovať. A v neposlednom rade je to snaha nejakým spôsobom si držať odstup. Toto zahŕňa aj starostlivosť o seba, ale aj snaha vyhýbať sa téme, čo môže byť zvlášť špecifické práve pri tom prvotnom uvedomení si, kedy nás tie emócie, ktoré sa s tým spájajú, alebo tá vlastne veľkosť tej hrozby môže natoľko vyplašiť, že sa snažíme si jednoducho vytvoriť nejaký odstup. V tejto fáze vyrovnávania sa s klimatickými emóciami, v tejto fáze tohto procesu je riziko silnej úzkosti a depresie, práve preto, že sú to nové emócie, s ktorými ešte nevieme úplne pracovať v tomto kontexte. Po prvotnej fáze nastupuje medzistav, v ktorom je dôležité prispôsobenie sa a transformácia. Je to teda dlhodobý stav, počas ktorého človek aktívne hľadá nejaké kroky, aktívne koná a angažuje sa vo všetkých týchto troch dimenziách. V tých činoch, teda akcií, taktiež v smútení a taktiež pri tom, vlastne pri tej tvorbe odstupu. V tejto chvíli sa človek adaptuje na život v prítomnosti klimatickej krízy a mení sa. Hľadá si nové spôsoby, ako sa vyrovnať s tým, čo sa deje, ako spracovať svoje emócie. A výsledkom tejto fázy je prechod do fázy, v ktorej je človek už viac vnímavý a uvedomelý, dokáže s tými emóciami lepšie narábať, má k ním zdravší prístup a má tieto tri oblasti, teda činy alebo akciu, smútenie a odstup viac pod kontrolou. A vlastne vďaka tomuto medzistavu sa v tej finálnej fáze tieto kategórie do istej miery aj samotné transformujú. A prichádza teda fáza na konci, alebo fáza života v ére klimatickej krízy. V tejto fáze je stále prítomný potenciál pre návrat silných pocitov úzkosti a depresie. Nie je to však tak silné a možno rizikové, alebo ako to povedať, ako v tej prvej fáze, lebo už s tým dokáže človek lepšie narábať. Človek sa do veľkej miery dokázal vyrovnať so svojimi negatívnymi emóciami, so svojím zármutkom a podobne a dovolí si prežívať aj iné klimatické emócie. Teda objavuje sa u neho emocionálna angažovanosť. Držanie odstupu už nie je to hlavné, už tam vlastne nie je teda to nejaké popieranie alebo denial, ale stáva sa súčasťou starostlivosti o seba. A teda je to akýmsi spôsobom vybalansovanejšie, viac uvedomelé, nie je to také spontánne a ako som už povedala, nie je to tak silno prepojené s popieraním. A v neposlednom rade si človek vybudoval určitú emocionálnu odolnosť. Teda tieto tri kategórie činov alebo akcie, smútenia a držania si odstupu sa v tejto chvíli trochu transformujú, ako som už spomínala. A teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa vlastne transformujú. Na začiatok, predtým ako sa pozrieme na tieto tri kategórie pretransformované, je ale dôležité povedať si niečo o emocionálnej odolnosti, alebo inak známe tiež ako emocionálna reziliencia. Čo to je? V prvom rade je to schopnosť osoby sa zotaviť alebo adaptovať na nejaký stresový faktor, v tomto prípade klimatickú krízu, a naučiť sa ďalej žiť a fungovať, nenechať sa jednoducho zvalcovať svojimi emóciami. Čo je dôležité, je, že je subjektívna a komplexná a kvôli svojej definícii. Je to jednoducho niečo, čo vychádza z individua a môže to byť iné pre každého človeka. A je preto ťažké ju zjednodušene zadefinovať. Je ovplyvnená mnohými vecami, napríklad genetickými, environmentálnymi, interpersonálnymi, systémovými či ochrannými faktormi. Ako som už teda povedala, je subjektívna a iná pre každého jednotlivca. Podľa toho, ako je vlastne ten človek akoby namiešaný z týchto jednotlivých faktorov. A poznáme rôzne typy emocionálnej odolnosti. A to je emocionálna odolnosť základná, teda tá taká, čo máme nejaký do istej miery každý a máme ju do istej miery akoby od detstva. Potom adaptívna, tá, čo sa objavuje pri konkrétnej krízovej situácii a pomáha nám adaptovať sa na tú konkrétnu situáciu. A potom tu ju vieme taktiež deliť na individuálnu, o ktorej som tu vlastne teraz hlavne rozprávala, ale taktiež komunitnú. Môže vznikať emocionálna odolnosť, reziliencia celých komunít, ktorých sa vlastne tie odolnosti jednotlivcov prepájajú.
Tak a teraz sa môžeme pozrieť na nejaké tipy pre navigovanie klíma emócií, ktoré vychádzajú z tých troch kategórií, o ktorých už sme sa rozprávali a ktoré sa vlastne v tejto finálnej fáze transformovali, ako som vravela. A sú nimi teda emocionálna angažovanosť, ktorá bola v tej prvotnej fáze smútením, starostlivosť o seba, ktorá bola v tej prvotnej fáze skôr tou snahou o udržanie si odstupu a v neposlednom rade akcia, alebo teda činy. Emocionálna angažovanosť má akési tri súčasti. A v prvom rade to je potreba uznať svoje pocity. Je to potreba ich rozpoznať, uznať a pomenovať. Napríklad si jednoducho sám pred sebou priznať, že pociťujem úzkosť alebo strach. Toto pomáha znížiť ich intenzitu. Pomôckou na toto uznanie pocitov môže byť práve koleso klimatických emócií, ktoré sme spomínali aj na začiatku tohto workshopu, aj v tom predošlom workshope, alebo práve aj workshopy a príspevky typu, ako sú tieto naše. V druhom rade tieto emócie musíme prijať. Je dôležité pochopiť, že nie sú niečím zlým, sú ukážkou empatie a ako už som spomínala, sú jednoducho normálnou reakciou na nenormálnu situáciu. Namiesto ich snahy zbaviť sa ich a otlačiť ich od seba, je dobré ich prijať ako znav alebo prejav vlastne našich hodnôt a toho, že chceme nejakú zmenu alebo systémové konanie za ochranu vecí, na ktorých nám najviac záleží. V neposlednom rade je fajn mať nejaké nástroje na to, ako sa s nimi následne po tomto uznaní a prijatí vyrovnať. A to môžu byť veci ako meditácia, dýchové cvičenia, praktizovanie vďačnosti, písanie si denníka a podobne, tvorba, umenie, alebo niečo také jednoduché ako rozhovor s niekým, komu veríš. Ale taktiež milión ďalších vecí, ktoré môžu konkrétne tebe ako jednotlivcovi spôsobiť radosť alebo pomôcť spracovať túto emóciu. Starostlivosť o seba je ďalšia z kategórií, o ktorých tu teraz rozprávame a podľa nás má také dva aspekty. Prvý je špecificky dôležitý v kontexte klimatických emócií a to je potreba spojiť sa s prírodou. Trávenie času v prírode má mnohé pozitívne účinky, či už fyzické alebo psychické a môžu nimi byť napríklad upokojenie nervového systému, zmiernenie hladiny stresu, odpútanie sa od negatívnych alebo celkovo akýchkoľvek iných myšlienok, pestovanie vďačnosti a vzájomnej reciprocity, môžeme využívať techniku všímavosti, môže nám znížiť krvný tlak, posilniť imunitu, zlepšiť sebavedomie a tak ďalej, mnoho iného. Taktiež to pomáha pamätať na to, že vo svete je stále kopec krásneho, ktoré vieme a potrebujeme uchovať a chrániť. Môže to byť teda do istej miery motivačné alebo inšpiratívne pre našu činnosť. V druhom rade to je potreba aktívne praktizovať self-care, keď je dôležité povedať, že akcia alebo činnosť, ktorej sa teraz ešte budem venovať, musí byť vybalansovaná práve so self-care. Napríklad aktivitami ako záhradníčenie, hranie sa s domácimi zvieratkami, behanie, bicyklovanie, varenie alebo jednoducho šlofík. Je dôležité pri svojej činnosti si pravidelne dávať pauzy pre túto self-care, čo môže pomôcť s prevenciou vyhorenia a tým pádom to zlepšuje dlhodobú schopnosť činnosti a vlastne aktivít na zmenu toho, čo sa nám nepáči. A dôležité je nezabúdať na tie úplne najzákladnejšie veci, ako sú dobré stravovacie návyky, dobrý spánok a nejaká telesná aktivita. V neposlednom rade je tu kategória akcia alebo činy a teda práve možnosť konať alebo organizovať sa je to najlepšie, ako uchopiť pocit bezradnosti tvárou tvár klimatickej kríze a ako vlastne spracovať tie emócie a nejakým spôsobom ich preformovať do niečoho, čo nám bude dávať zmysel. Budeme mať pocit, že jednoducho niečo robíme a to je práve aj pre našu psychiku dobré. Táto akcia alebo tieto činy majú rôzne formy. Môže to byť individuálna akcia, alebo teda individuálne zmeny v živote jednotlivca a snaha žiť udržateľnejší život, ako napríklad to, že sa pokúšame vyhadzovať menej jedla, alebo možno kupovať lepšiu kozmetiku, viac separovať a tak podobne. A tieto individuálne akcie môžu mať pozitívne dopady na naše duševné zdravie, teda, že robím niečo, čo má pre mňa zmysel, snažím sa zlepšiť tú situáciu. Avšak ešte
väčší pozitívny dopad majú práve nejaké kolektívne zmeny, kolektívna snaha, kolektívne činy, kolektívne akcie. A to z viacerých dôvodov. V prvom rade, organizovanie a činnosti vo väčších skupinách majú väčší potenciál reálne niečo zásadne zmeniť na tej systémovej úrovni. A taktiež môžu mať väčší pozitívny dopad na našu psychiku, pretože sme s ľuďmi a komunity sú veľmi dôležité práve aj pre zvládanie emócií. Môžeme tam spoločne preciťovať tieto emócie, môžeme sa vlastne vzájomne podporovať, vzdielame nejaké hodnoty a tak ďalej. Dôležité je ale povedať, že ako je vidieť v našej prezentácii, priveľa je priveľa. Treba dávať pozor na vyhorenie a treba si naozaj aktívne nachádzať priestor nie len na tú akciu, ale aj na tú starostlivosť o seba, ako sme už hovorili. Tieto činnosti a táto akcia môže naberať rôzne formy a to, aká forma je najlepšia pre teba, vieš zistiť odpovedaním na tieto 3 otázky. Čo mi prináša radosť? Čo sa musí robiť? A v čom som dobrá? Práve na prelome týchto 3 odpovedí sa nachádza tvoja ideálna klimatická činnosť. A teda, či už máš v sebe kopec kreativity a zápalu pre tvorbu obsahu a sociálne siete alebo iné projekty, alebo hráš na hudobný nástroj, zvládaš mať prehľad o finančných výdavkoch, či rada varíš alebo pečieš, alebo mnohé iné, potrebná je každá pomoc, nezáleží na tom, aká malá sa môže zdať. A je úplne jedno, čo budeš robiť, dôležité je, že ťa to baví. Ak sa chceš zapojiť a teda robiť niečo kolektívne, my sme si tu pripravili nejaký prehľad zo pár organizácií alebo kolektívov, ktoré na Slovensku nájdeš, avšak existuje ich viac a sú taktiež mnohé v zahraničí. V prvom rade je to na Slovensku práve Klimate potrebuje, ktorá má rôzne lokálne klimatické huby, či už v Košiciach, Banskej Bystrici, Dolnom Kubíne, Trnave alebo Bratislave, alebo Greenpeace, ktorí vždycky hľadajú nejakých dobrovoľníkov, dobrovoľníčky, alebo znepokojené matky, ktoré organizujú rodičov, ktorí sa snažia zlepšiť vlastne svet pre svoje deti. Alebo sme tu taktiež my a mladí ľudia z lavic do ulic. A čo je dôležité povedať na záver, nie je hanba vyhľadať odbornú pomoc. Ak si nevieš s tými emóciami dať rady a nevieš sa s nimi vyrovnať o samote, je úplne v poriadku obrátiť sa na niekoho, kto ti s tým môže pomôcť odborne. Psychologickú pomoc v svojom okolí môžeš nájsť napríklad skrz web IPčka, ako môžeš vidieť tu. A ak ťa táto téma klimatických emócií zaujala, tak odporúčame taktiež sledovať Instagramový profil Psychológia za klímu. Nájdeš ich ako Psycho za klímu, čo je neformálne zoskupenie psychologičiek a študentiek psychológie, ktoré sa práve klimatickej kríze venujú. Takže ďakujem, že si tu s nami bola alebo bol. Tu sa môžeš pozrieť na naše zdroje, keby ťa niečo viac zaujímalo. A dúfame, že tieto workshopy ti pomohli s tvojim prežívaním a s tvojimi klimatickými emóciami a že ťa prípadne aj inšpirovali. Video vzniklo vďaka podpore nemeckej nadácie Deutsche Bundesstiftung Umwelt a ďalších partnerov.